to je čo? Zrejme sa mama hrala s počítačom. Kliknem na to? Môže to byť vírus. Vyskúšam. Ale... Do keľu, a to má byť zasa čo? Aká si koza. Je to hra! Super! Túto ešte nepoznám. Ide ti o život? Že by to bol cap? Chybná odpoveď. To by mi napísalo. Bude to aspoň čiastočne správne. Máme asi zistiť, čo je to za zviera. Super! Jedného capa som videl, bol biely. Tento bude cudzokrajný. No, výborne. Tak je to niečo naše. Bingo! Ale čo? Počkaj. Pasie sa v horách. Kamzík! Mrkni na internet. Kam dnes večer? Tu je to. Paráda. Sme dobrí. Si šikovný. Čo od nás chcú? Nič nám to nepíše? Nič. Možno máme hádať, koľko ich je v stáde. Tak nie. Alebo akou rýchlosťou sa pohybujú. Ide ti o život. Kokso. Je ich stále viac. Že by sa nás to pýtalo na krajinu pôvodu? A ako to zistíme? Skúsim internet. Máme aj iné možnosti? Poraď sa s odborníkom. Super. Priamou predchodkyňou Kamzíka, tak ako ho poznáme dnes, je antilopa Pachygazela grangeri, ktorá žila v čínskom pliocéne asi pred 12 miliónmi rokov. Kamzík na území Tatier žije od poslednej doby ľadovej a preto mu hovoríme, že je glaciálnym reliktom, to znamená pozostatkom z poslednej doby ľadovej. Pôvodne žil na širokých priestranstvách európskych tundier a stepí, ktoré mu poskytovali optimálne životné podmienky. Keď sa začala klíma postupne oteplovať a tieto priestory postupne začali zarastať hustou vegetáciou, najmä lesom, tak kamzíky boli nútené pod tlakom týchto meniacich sa klimatických pomerov postupne osídlovať vyššie polohy, to znamená pohoria na európskom kontinente, ktoré v tej dobe alebo v tom období trčali ako nejaké ostrovy nad týmito širokými priestranstvami tundier a stepí. Ovšem, tieto pohoria boli navzájom izolované a nevytvárali nejaký súvislý komplex. Preto aj kamzíky vytvárali takisto samostatné izolované skupiny bez toho, aby vzájomne komunikovali, aby sa vzájomne krížili. To znamená, že tam neexistoval prenos genetických informácií. Z tohto dôvodu boli postupne konštituované na týchto pohoriach jednotlivé geografické rasy kamzíka, ktoré sa vzájomne odlišovali v sfarbení, v morfologických, dá sa povedať čiastočne v anatomických znakoch a samozrejme aj v genetickej výbave. Perfektné. Ideme ďalej. A toto je čo za halus? Máme zistiť niečo o kostre. O kostre nie. Škoda. O tej náhodou niečo viem. No jasné. Bolo to na internete. Je to párnokopytník a predné nohy má kratšie ako zadné, aby mal stabilnú polohu pri pasení v strmých svahoch. Vidíš? Lenže level sme nezískali. Aha, fakt. Vyzerá to ako archeologický nález. Jasné. Chcú vedieť, kde bol nájdený najstarší nález kostry kamzíka na Slovensku. Bingo! Si dobrý. A kde bol nájdený? Skúsim odborníka. No výborne. Čo budeme robiť? Hľadať v knihách? To myslíš vážne?
Máš lepší nápad? Aha, ani nie. Tu. Tu je to, mám to. No? V roku 1974 doktor Šefer pri výskume fosílnych hniezd víra skalného našiel v oblasti Muráňa v Belianských Tatrách fragment kamzíčej lebky. Rádiouhlíkovou analýzou sa zistilo, že fragment je starý 10 610 rokov. Čo? Iba prémiu? Pozri, to je mapa územia, kde kamzik tatranský žije. Vysoké Tatry, Belianské Tatry, Západné Tatry a Nízke Tatry. A tento erb Berževičovcov z Veľkej Lomnice je z roku 1559. Kamzik, na ňom sa skutočne ponáša viac na capa ako na kamzíka. Veď samce kamzíkov sa nazývajú capmi a samice kozami. A ľudia kedysi nazývali jaskyne, v ktorých sa kamzíky ukrývali pred zlým počasím aj goralským nárečím capie dzury. To máš odkiaľ? Z tých kníh? Ždiar? Ždiar je pod Belianskými Tatrami. Pod Západnými Tatrami je Žiar. Aha. Tu je to. Váži 24 až 36 kg. Je dlhý 100 až 136 cm a v kohútiku meria 78 až 90 cm. Aha. Žije vo výškach od 1700 metrov nad morom. Má silné svalnaté telo. Je zdatný bežec a horolezec. Najväčšie problémy pri pohybe mu spôsobuje súvislá kosodrevina a lavínovitý a zľadovatený terén. Je veľmi plachý a obozretný. Svoje teritórium si označuje výlučkami pachových žliaz, ktoré sú uložené za rožkami. Hovorí sa im aj figové žliazy, pretože tvarom pripomínajú figy. Kamzik sa orientuje predovšetkým zrakom, preto rád vyhľadáva terénne dominanty. Pri pohybe po mäkkom teréne zanecháva stopy klinovitého tvaru. Od stôp iných párnokopytníkov ich odlišuje široká medzera medzi ratičkami po celej dĺžke. Tak to musíme ešte rýchlo niečo nájsť. Počkaj, skúsim. Máš? Počkaj. Nie. Ja už mám. Pretože je pozostatkom z doby ľadovej, oveľa lepšie znáša kruté mrazy ako letné horúčavy. Ty kokso, my sme ale nadúpaní. A vieme dobre čítať. Na nič. Pako, A na čo sme zabudli? na kožuch. Nehovorili sme o kožuchu. Aha. Vieš o tom niečo? Čo budeme robiť? Možno si už odborník oddychol. V letnej srsti je kamzík sfarbený do hrdzavo hneda, podobne ako srnec. Srst je na rozdiel od zimnej srsti pomerne krátka. Len cez chrbát sa mu ťahne pozdĺžný tmavý tzv. Úhorý pás. Celé jeho telo je pokryté letnou srsťou len jediný mesiac v roku, a to je august.
Koncom septembra a hlavne v priebehu októbra mu postupne prerastá zimná čierna srsť, takže kamzíky postupne tmavnú a pravú zimnú srsť získavajú koncom októbra a v mesiaci novembri, keď sú už úplne prefarbené. Najdlhšiu srsť zimnú má kamzík v krížovej chrbtovej oblasti, ktorá je dlhá 20 až 22 cm a na konci má bielu farbu, ktorej hovoríme kvet. Táto srsť sa vytrháva kamzíkom v alpských krajinách po ulovení a viaže sa do tzv. Štetiek, ktoré môžu mať kúžolovitý alebo viarovitý tvar a túto štetku lovci potom nosia za klobúkom. Sfarbenie hlavy kamzíka je veľmi typické. Celý kamzík je vlastne, ak ho posudzujeme v zimnej srsti, čierny, iba tvárová časť má aj bielu farbu, a to v oblasti čelovej, lícnej a vrchnej časti krku, a od oka ku okrajom písku sa mu tiahne čierny pás. Mláďatá kamzíkov sú po narodení sfarbené bridlicovo-sivo, až postupom času v lete, v júli, v auguste, v septembri získavajú tmavšiu farbu, takže sú markantne rozlíšiteľné od ostatných dospelých alebo nedospelých jedincov. Ľahko získaný level. No, 7 zrejme nebude ľahký. Tušíš, o čo ide? Ty dokážeš na niečo prísť aj sám? No dovoľ. Dovolím. Tak ukáž, čo vieš. Skúsim nájsť pomocnú otázku. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Už aspoň vieme, čo je RRT. Fajn. A kedy bol Rupika Prarupika Pratatrika uznaný za poddruh? V roku 1953 bol zostrojený priestorový model deoxyribonukleovej kyseliny DNA, ktorá je základnou informačnou molekulou všetkých živých foriem na tejto planéte s výnimkou niektorých vírusov. Zistilo sa, že v pravotočivej dvojzávitnici je zapísaná informácia o všetkých znakoch a vlastnostiach. Mimochodom, toto je zapísané v bunkovom jadre, ktorého veľkosť je rádovo niekoľko tisícin milimetra a tento informačný zápis predstavuje až 2 metre. Na základe jeho analýzy dnes už vieme rozhodnúť aj o tom, či daný jedinec alebo skupina jedincov patrí k určitému druhu alebo nie. Napríklad v roku 1971 inžinier Milič Blahout, odborný pracovník Tatranského národného parku, zoológ, predložil svoj návrh na uznanie kamzíka vrchovského tatranského za osobitný poddruh. Tento návrh, vtedy akceptovaný, bol urobený na základe morfologických charakteristík, ale dnes ho už potvrdili aj moderné molekulové metódy analýzy nukleových kyselín. Správna odpoveď je teda v roku 1971. Ha, ha, ha. Osmička bude o žrádle. Super. Živí sa granulami. Super, ide ti o život. Aj tebe. To keľu. Počkaj, tu je to. Živia sa bylinnou potravou alpínskeho pásma. Spásajú šťavnaté byliny a trávy. Kto by povedal, že aj žltý kamzičník a zvončeky sú prirodzenou potravou kamzíkov. V zimnom období je ich potrava chudobnejšia. Uspokoja sa aj s lišajníkmi, ktoré trpezlivo vyhrízajú zo skál a vyhrabávajú spod snehu. Kamzik je jeden z mála tvorov na tejto planéte, ktorý nehrabe k sebe, ale od seba. To máš pravdu. A vieš prečo? Aby nespustil lavínu. To som teda netušila. V núdzi zostupujú do nižších polôch, kde obhrízajú mladé výhonky kosodreviny a jarabiny. Pokus prikrmovať ich granulami zlyhal. Ha, ha, ha. Ale prikrmovanie sušenou jarabinou bolo úspešné.
dobrá, nie? Znovu o potrave. Zrejme je pre kamzíky mimoriadne dôležitá. Pozrieš sa do kníh? No, skúsme radšej odborníka. No, musíš hľadať v knihách. A tá genetička by to nevedela? Všetky formy správania sa zvierat podliehajú určitým cyklom. Ak sa tieto cykly opakujú raz za 24 hodín, teda za jeden deň, hovoríme im cirkadiáne cykly. K takýmto patrí u kamzíka aj príjem potravy. Kamzík prijíma potravu asi 5 krát do dňa. Prvýkrát, najintenzívnejší príjem potravy je medzi 6 a 8 hodinou ráno, potom niekedy predpoludním, popoludní, podvečer a niekedy aj v neskorších večerných hodinách. Po prijatí potravy kamzík potrebuje určitý pokoj. Tento pokoj potrebuje každý organizmus. Kamzík ho potrebuje o to viac, že jeho zažívací trakt je zložený. Skladá sa z niekoľkých častí. Je to bachor, čepiec, kniha a sles. Po príjme potravy z papule potrava prechádza do bachora, kde sa baktériami a nálevníkmi žijúcimi v bachore natravuje a jej časť sa opäť vracia na prežutie do papule a natrávená časť prechádza ďalej do knihy a tak do slezu a tenkého čreva. Preto si kamzík po prijatí potravy potrebuje 2 hodiny odpočinúť, poprežúvať v pokoji a ďalej sa môže pásť. Každý z nás veľmi dobre vie, ako sa mu ťažko funguje, pracuje pri zlom trávení s plným žalúdkom. Podobne je to aj s kamzíkom. Keď je vyrušovaný, vynecháva napríklad určité fázy pasenia alebo nedobre prežuje potravu a toto všetko sa odráža na jeho telesnej kondícii, na jeho zdatnosti, stáva sa potom o to skôr korisťou predátorov alebo je napádaný rôznymi chorobami, alebo sa to podpíše na znížení jeho reprodukčnej schopnosti a rodí sa menej mláďat. To platí osobitne pre tohto prežúvalca v extrémnych podmienkach subalpínskeho a alpínskeho pásma. Teda nie len odstrel alebo také formy vyrušovania, ktoré vedú k bezhlavému úniku zvieraťa, pričom si obrazne povedané doláme nohy alebo príde o život, sú nebezpečné. Aj celkom na prvý pohľad neškodná bezohľadnosť môže viesť skutočne až k vyhydnutiu tohto nášho symbolu Tatier. A to by sme predsa nechceli, aby sa tento krásny živočích pozeral na nás len spoza skiel expozícií prírodovedných múzeí. Vyzerá to tak, že pre kamzíky je pokoj pri trávení životne dôležitý. Pozri, stoja v rade. Kto vie podľa čoho? Spýtam sa genetičky. Čo má genetička so spoločenskými zvykmi kamzíkov? Čo ja viem? Možno sa už odborník vrátil z nákupu. Kamzík je zviera, ktoré žije spoločensky, žije v